I am Sagittarius. A chcem to, čo chcem, a chcem to hneď. Som strelec a jasne, že som vtipný. Len niekedy zabudám, že všetci ostatní sú trapní. Sarkazmus navždy. Som strelec a jasne, že milujem dobrodružstvo. Najmä také, ktoré je spojené s alkoholom. Ešte túto fľašku som povedal. A so sexom. Som strelec a jediné, čoho sa bojím, že zmeškam nejakú dobrú party. Som strelec a jasne, že keď som smutný, tak trpím doma sám. Som strelec a keď som na dovolenke, nikdy sa nechcem vrátiť späť. Ešte jeden deň, prosím! Som strelec a naozaj sa chceš so mnou hádať? Neriskuj to, lebo je veľká pravdepodobnosť, že si ublížiš. Som strelec a keď som zamilovaný, tak milujem tvrdo. Som strelec a jasne, že chrápem. Niečo ti hovorím. Bráško, nudíš ma úplne. Som strelec a keď ma ojebeš, tak sa zmením na skutočného strelca. Som terorista do piči. Som strelec a jasne, že som výnimočne inteligentný. 5 plus 5. Som strelec a nejsom namyslený, len som si istý tým, čo robím. Som strelec a milujem život na hrane. Nebezpečenstvo? Kde? Poďme tam!